Dámy a páni, o odovzdanie cien najlepším tímom a jednotlivcom dnešného turnaja poprosíme našich vzácnych hostí. Sú nimi bývalí slovenskí reprezentanti a osobnosti slovenského futbalu. Tomáš Dubek, Ľuboš Michalík a Pavol Farkaš. Všetci traja počas svojich kariér odohrali stovky profesionálnych zápasov doma aj v zahraničí a svojimi výkonmi reprezentovali slovenský futbal na najvyššej úrovni. Veríme, že aj pre dnešných mladých futbalistov sú príkladom toho, kam až môže viesť tvrdá práca, disciplína a láska k futbalu. Privítajme ich veľkým potleskom. Ladies and gentlemen, to present today's awards, we are honored to welcome three distinguished guests and former Slovak international footballers, Tomáš Dubek, Ľuboš Michalík and Pavol Farkaš. Throughout their careers, they played hundreds of professional matches, both in Slovakia and abroad, representing Slovak football at the highest level. Their achievements demonstrate their hard work, discipline, and passion for the game can be. We believe they are great inspiration for all the young players participating in this tournament. Please give them a big round of applause. Na dnešnom turnaji obcí mám tu čest odovzdať a odprezentovať vám tých najlepších z najlepších. Najskôr začneme odovzdávaním individuálnych cien na tomto turnaji. Za najlepšieho brankára bol zvolený brankár z týmu OFK Čakajovce Tomáš Mako. Ešte raz veľký potlesk pre Tomáša Maka z týmu OFK Čakajovce. Najlepší strelec turnaja obcí bol z týmu opäť OFK Čakajovce Svorák Sárovčík. Veľký potlesk. Ešte jeden veľký potlesk pre najlepšieho strelca turnaja Svorák Sárovčík. A najlepšou hráčkou turnaja sa stala Darinka Matovičová s týmom SC Finojany. Obrovský potlesk. Darinka Matovičová z SC Finojany.
najlepšia hráčka turnaja obcí kategórie U11. A môžeme prejsť k vyhodnoteniu celkového poradia turnaja obcí kategórie U11. Na 6. mieste FK Poženie dievčatá. Na 5. mieste chlapci z FK FC Jelenec. Na 4. mieste FC Lyon dievčatá. Tretie miesto na tomto turnaji obsadili chlapci z OŠK Veľký Kríž. Chlapci, veľká gratulácia, výborné výkony, krásne góly. Na 2. mieste na turnaji obcí kategórie 11 sa umiestnili chlapci z SC Kinorady. Direkt aderuntaan. Ešte raz, druhé miesto na turnaji obcí kategórie 11 obsadili chlapci z SC Kinorady. Obrovský pokles. Prvé miesto na tomto turnaji obsadili chlapci z OFK Čakajovce. Veľký pokles. Chlapci, užite si to, zaslúžite si za výborné výkony, krásne góly a svoju dobrú prácu. Na záver nám ešte zostala jedna krátka vec na vyhodnotenie. Počas turnaja prebiehala v aplikácii anketa o najobľúbenejšieho hráča alebo najobľúbenejšiu hráčku. A rodičia, diváci a fanúšikovia hlasovali nasledovne. Najlepší, najobľúbenejší hráč sa umiestnil na 3. mieste Samuel Prochádzka z SC Kinorady. Na 2. mieste z týmu Veľký Kríž Oliver Burianek.
A číslo 1 v ankete najobľúbenejšia hráčka a hráč Veronika Drahošová, FC Lyon. Ešte raz obrovský potlesk pre trénerov, pre hráčov, pre rodičov, vedúcich družstiev, pre zdravotníkov, rodičov a všetkých fanúšikov futbalu, ktorí si dnešný turnaj veríme, že dositosti užili. Gratulujeme víťazom a čest porazeným. Ešte následuje veľká spoločná fotka a potom pokračujeme našim programom ďalej.